Vítajte na kanáli Zdravý chrbát online. Správne dýchanie zvyšuje efektívnosť cvičenia a chráni pred poškodením. Preto vám dnes ukážem, ako dýchať pri cvičení mačací chrbát, ako ho využiť a hlavne prečo takto dýchať. Mačací chrbát je jednoduché cvičenie, ktoré sa cvičí v škôlke alebo v škole pri cvičení s deťmi, aj vo fit centre, kde ho tréneri zaraďujú do tréningov na posilnenie svalstva a samozrejme aj v rehabilitácii, kde ho my, fyzioterapeuti, používame v rôznych zostavách podľa toho, čo chceme zlepšiť. Hoci je tak jednoduchý a skoro každý z nás vie, ako sa vykonáva, veď ide len o striedanie vyhrbenia hrudnej kyfózy a prehlbenia driekovej lordózy, no aj napriek tomu sa stretávam, že sa cvičí zle. Pretože aby mal poriadny efekt, je potrebná aj správna dýchová stimulácia. Aby sme mohli začať, potrebujeme najprv vedieť správne postavenie troch polôch, z ktorých sa mačací chrbát skladá. Začneme neutrálnou polohou. Som v polohe podpor kľačmo, ruky mám pod ramenami a kolená pod bedrovým kĺbom. Hlava je v jednej rovine s chrbtom a panvou. Nerobím záklon, pozerám sa do zeme a ramená ťahám od hlavy k nohám. Lopatky sú tiež v jednej rovine, aby neboli uvoľnené a pritiahnuté k sebe, alebo aby sa aktívne neodtlačali od seba. A zadok, aby nebol klopený a aby nebol pred kolenami alebo za kolenami. Toto je začiatočná poloha. Druhá poloha je zväčšovanie hrudného zakrivenia, alebo inak povedané kyfózy. Zo základného postavenia robím predklon hlavy, ťahám bradu k hrudníku, ramená tlačím dole do zeme, odťahujú sa mi lopatky, zväčšujem hrudné zakrivenie, napínam brucho, podsazujem panvu a vyrovnávam tak spodok chrbta. Tretia poloha je zväčšovanie zakrivenia driekovej chrbtice, teda lordózy. Zo základného postavenia robím záklon hlavy, lopatky udržiavam v jednej rovine, ale ruky sú stále vyrovnané a uzamknuté v lakti. Zväčšujem zakrivenie spodnej časti chrbta, kedy naťahujem brušné svaly a napínam driekovú oblasť. Malá poznámka, záklon hlavy robte iba v príjemných pocitoch, nechoďte do takých veľkých rozsahov, ktoré by vám spôsobovali bolesť. Ak to všetko spojím dokopy, dostanem cvik mačací chrbát. A teraz ideme na dýchanie a ako ho použiť pri tomto cviku. Pretože správnym dýchaním môžete svaly uvoľniť alebo posilniť. Najprv ideme na uvoľnenie. Som v základnom postavení, kde sa najprv nadýchnem a s pomalým výdychom idem do druhého postavenia do vyhrbenia. S nádychom sa vrátim do základnej polohy a opäť s výdychom do tretieho postavenia do ohnutia v driekovej chrbtici. A s nádychom sa vrátim späť. Ak chcem svaly uvoľňovať, pohyb je pomalý, kontrolovaný, prispôsobený rýchlosti pomalého dýchania, prechádzam všetky polohy, ostanem v ohnutiach 3 až 5 sekúnd, aby sa svaly natiahli. A takto opakujem približne 6 až 10 krát. Ak by som chcel svaly posilniť, musím najprv vedieť, ktorú časť chcem ovplyvniť. Brušné svaly aktivujem, keď sa v základnej polohe nadýchnem a s výdychom pôjdem do predklonu hlavy, zväčšenia hrudného zakrivenia a napnutia brucha. S nádychom sa vrátim do neutrálnej polohy a opakujem výdych do predklonu, ktorý sme robili pred chvíľou. Nastáva aj zmena rýchlosti cvičenia, pohyb je rýchlejší, len do predklonu a neutrálneho postavenia tela. Dýchanie je prispôsobené rýchlosti pohybu a vo fáze kontrakcie brucha sa snažím svaly čo najviac napnúť, no len na krátku chvíľu. Nie je to uvoľňovanie, kde v dlhšej dobe preciťujem aj natiahnutie svalu. Ak by ste chceli tento cvik sťažiť, oprite sa o špičky a vo fáze kontrakcie skúste dvihnúť kolená približne 5 cm od zeme. Dosiahnete tak väčšie napnutie brušných svalov. A samozrejme s nádychom ich vrátim späť. A teraz posilnenie chrbtovej časti.
V neutrálnom postavení sa nadýchnem a s výdychom robím záklon hlavy, lopatky udržiavam v jednej rovine a zväčšujem driekovú lordózu. Mali by ste cítiť, ako sa napínajú svaly chrbta. S nádychom sa vrátim do základnej polohy a striedam. Rýchlosť pohybu a dýchania je rovnaký, ako keď sme spevňovali brušné svaly. Teda pohyb je dynamickejší, dýchanie je prispôsobené rýchlosti cviku a v polohe kontrakcie sa snažím poriadne napínať svaly chrbta. Aj tento cvik sa dá sťažiť. Stačí, ak si ruky opriem o nie príliš vysokú, pevnú podložku, kde opakujem rovnaký postup, ako keď sme mali ruky na zemi. A teraz, prečo chcem, aby ste takto dýchali? Prečo po vás chcem, aby výdych bol vždy v polohe, kedy napínam svaly? Pretože chcem ochrániť vaše pohybové segmenty v driekovej chrbtici. V momente, kedy vydychujete, zvyšujete vnútrobrušný tlak, aktivujú sa malé hlboké svaly okolo chrbtice a to lepšie stabilizuje tela stavcov. Znižujete tak riziko vzniku blokády a bolesti spodnej časti chrbta. Ak by ste dýchali spôsobom, ktorý vidím aj vo fit centrách od študovaných trénerov, a teda nádych pri záklone a výdych pri predklone, vo fáze nádychu a zväčšovania driekovej lordózy dostanete väčší ohyb, ale takisto aj vytvárate väčší stres na platničky, čo opakovaním môže časom vytvoriť bolesti alebo blokády. Je to, ako by som robil plankové cvičenie a kvôli slabému brušnému svalstvu by som mal väčšie ohnutie v driekovej chrbtici. Po odcvičení by som cítil nepríjemný a silný tlak v spodnej časti chrbta. Cvičenie mačacieho chrbta je prospešné pre vaše telo a dá sa použiť na uvoľnenie aj posilnenie svalov trupu. No nemusí byť vhodné pre každú diagnózu spojenú s chrbticou alebo svalmi okolo nej. Preto ak máte bolesti s chrbtom, poradte sa najprv so svojím fyzioterapeutom, aby určil, či je pre váš stav vhodný. A keď vám bude spôsobovať bolesti, radšej ho vynechajte. Dúfam, že vám toto video pomohlo naučiť sa, ako dýchať pri cviku mačací chrbát. Ak sa vám video páčilo, poprosím o like, podporite takto kanál Zdravý chrbát online a nezabudnite zlepšovať funkciu svojho tela.